No. A baterka je 60%. Treba nabiť. Najprv vybiť, a až kým nevypne No? mobil, potom znovu nabiť. No. Tak je tak. Tak treba. LMR čo robí? MLM tam LMR. čo robí, Lapá skúša. signál. Lapá signál na... Hrabličkujem trávnik. Nie, signál hrabličkuješ. No toto. Ale s tou to nechytím. To ako je to možné? Aha. O, tu je stožiar veľký. Dáko veľa satelitov tam je. Tanierov. Človeče. No ti vravím, ja som Toto tu. je nič. Miro, Ja som tu vtedy bol, Čo nič? to asi chýba ona. keď ešte to tu Ako si ju nebolo. mal? Čo? Ako Tak si ju to. mal? To naopak mám? Dobre. Tými písmenami navrh máš mať. No. Malo by ti to ísť, keď mne to išlo tu na spodku. O 3 metre vyššie a toto ide. Ideme sa natočiť, človeče. A tu som aj ja bol, nie? Tamto svieti slnko a tu sme. Tu máme vysielačky, aha, takéto. Haló, LMR, haló, Brejko. Miro, A nepočujete? Haló. chyťte to. Držíš? Držaj oni, koncovku. No toto je expedícia polská. Človeče. Samé antény tu majú. Aleluja. Samé papeky. Aj papeky máš. Si. Na koľkátke si bol predtým? 156. 156. No. To je Miško.